Čaute všetci, môj nickname je Grey a týmto videom by som vás chcel pozvať na dnešný stream. Dnes je 12.10.2018, ktorý sa opäť uskutoční na kanále House Winstor. Ja, Anekron a Winstor sme sa rozhodli, že by bolo zaujímavé, keby každý z nás vybral svoje 3 obľúbené epizódy z celého seriálu Hra o tróny, vysvetlil, prečo sú jeho obľúbenými a spoločne by sme ich mohli ďalej rozoberať a pozrieť sa na to, čo je na nich tak výnimočné, že aspoň jeden z nás považuje za top 3 najlepšie. Alebo povedzme najvýnimočnejšie. Stream by mal začať niekedy o 7 hodine večernej, no môže sa stať, že to bude až o pol 8, či dokonca o 8. Lebo Winstor a ja máme nejaké iné povinnosti, ale budeme sa snažiť dodržať tento dohodnutý čas. Odkaz na stream vám poskytnem v komentároch tohto videa hneď ako ho budem mať, čo bude asi až o 7 večer, čiže pár minút pred začiatkom streamu, ako obvykle. Pokiaľ nemáte dnes večer čas, nebojte sa, bude záznam streamu, ktorý nájdete aj na konci tohto videa, samozrejme neskôr. No predtým ako toto video ukončíme, chcel by som rozprávať o plánoch pre jesennú seriálovú sezónu 2018, ktorá sa pomaly ale isto rozbieha. Určite plánujem rozoberať 9. sezónu seriálu Živí mŕtvi. Neskôr sa k tomuto seriálu pridajú aj Vikingovia so svojou druhou polovicou 5. sezóny. Samozrejme sa budeme venovať novinkám ohľadom 8. sezóny Hry o tróny aj prequel seriálov, ktoré sa za posledné mesiace poriadne nahromadili. Taktiež by som sa chcel zaoberať filmami a filmovými svetmi prevažne tých, ktoré vyjdú do konca tohto roka. Ak by ste chceli vedieť bližšie informácie, mrknite sa na moje predošlé video, ktoré sa zaoberá top 10 najočakávanejšími filmami jesene, čiže podzimu 2018. V neposlednom rade by bolo zaujímavé zaoberať sa nielen vymyslenými svetami, ale mohli by sme sa aj konečne premiestniť do histórie. Počas let's playov hry od Telltale s názvom Game of Thrones som vám slúbil video o rôznych typoch zbroje, ktorú ľudia v minulosti používali a tento slúb by som chcel splniť a taktiež na ňom budovať ďalšie videá. Len dúfam, že sa mi to podarí začať čím skôr. Pokiaľ si správne pamätám, tak približne pred rokom som si dával za cieľ vydávať 7 videí týždenne, presnejšie 1 video na deň. No teraz už nie som tak ambiciózny a mojim novým optimum je 5 videí týždenne, vydaných v priebehu 7 dní. Tento cieľ sa snažím dosiahnuť posledné 3 týždne, no absolútne som zlyhal, lebo počas nich som vydal približne len 1 video za týždeň, čo je jednoducho katastrofa a vynasnažím sa to zmeniť a dosiahnuť konečne moje cieľené optimum v počte vydaných videí. No to by bolo k tomuto videu všetko, neskôr sa kliknutím vľavo dostanete do záznamu zo streamu a teraz sa kliknutím vpravo dostanete do spomínaného videa o top 10 najočakávanejších filmoch jesene 2018. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že prídete na stream. Do počutia, čaute!